Kika? No? Že ja som ešte nenašiel nič. Jest našu vesnicu. Hej. Áno, našla. Ty kokos. Počkaj. Pravo choď, Kika. Zadiaľ. Čo? Tu, otoč sa. Pozraj sa, doľava. Doľava. Tuto sa tu vidie. Doľava. No, čo tu? Ešte. Nie, až poď tam vyšiel, lebo sa mi znička. Zare sa to. On ti dal survival. Si debil. Čo je? Už si mi dal survival. Ha! Prestaň. Dobre, ale veď na chvíľu, veď musí byť sranda. Kika? No? Natáčam, môžeš pozdraviť divákov. Kika? Môžeš pozdraviť divákov. Ale nie, ja nenatáčam, to bolo len zo srandy. No kde si? Tam, kde ty nie. Ha, Čo sa tu stalo? Ty jeden. to ja nie. On dá 15 000 pentežov. Aby Kika? nedostala ani kocka po vesnici. Ani nič tú vesnicu. Okej. No Ja to som ju našla a 2 mi to trvalo. Budeme bývať v jednom tom domčeku, hej? Ideme nájsť radšej lepšiu vesnicu, lebo tu sa nedá žiť. Dá. Daj mi game mod 1. Počkaj. Ide na server, som mnou zahral. Krok. Neviem, ja pôjdem do... Ja chcem. Čakaj, Kika. Chcem, alebo skúšujem vlastne. Havariuska. Autobusy nás. Dobre, ja pôjdu zleť. Kde si? Tu. Tu som, Kika. Počkaj, Kika. ja som našla. Nie. V tomto byte chcem bývať, tento je pekný, tuto. To je obchod, ty blázon. Tuto budeme bývať, hovorím. Nebudem. Budeme. Daj mi game mod 1. Nie, ale budeme tu bývať. Kika našla trošku len väčší byt. A vy, urob to tu takto pekne. Aha, ružová ovca. Urob to tu nejako pekne. To sú krásne. Dobre, a potrebujem game mod 1. A pekne. Tu zostaňte, tie hory sa Nie, ja ti dám veci, počkaj. Daj mi kreatív, aby som to veľmi pekne urobila. Tu máš, z týchto blokov, ja to chcem presne takto. No toto mi nestačí. Ale ja to chcem nejako pekne ozdobiť, proste urob šachovnicou podlahu z tejto vlny a z tejto vlny. Dobre? Ale potrebujem toto, lebo keď sa pomýlim, tak vieš. To nevadí, tu sa nepomýliš. Tu máš, To nič, nevykopeš to. tu máš krompáč. Tam máš. Drevenina. To je taký dobrý pocit, keď ona nič nevie a ja sa na ňu chystám prank. Zhor v pekle. Zhor, ty marha. Tak. Výborne. Nejako To pekne je to úplne musíš epické. robiť. Ja to teraz editujem. Vieš, Kika? Čo? Musíš to tu pekne urobiť, lebo tu budeš karedé. Creeper. Creeper nebuchne. Creeper buchne na 70 kociek, toto je minimálne cez 50, takže ty si použil ten tečka a videl som to. To z tohto mám dať čo urobiť? Nie, to už môže buchnúť kompletne. To už sa neopraví vesnicu. Daj mi kreatív. Kreatív? Hej. Dobre, tak čakaj. Lomené game...
Tuto už nie je zvuk, bohužiaľ, takže... Takže ja som sa aj lúčila. Čau, čau, čau.